Dominik Dán, Básnik. Kapitola 13. Prišli do údolia a keby ich nezastavil policajt v uniforme, ani by nevedeli, že sa tu niečo stalo. Vystúpili z auta a nasali vlhký lesný vzduch. Všade ticho. Občas zaškriekala sojka, zabubnoval ďateľ. Keď niekto nahlas zakričal, odpovedala mu ozvena. Vzduch stál, ani lístoček na strome sa nepohol. Kraus vystúpil, poobzeral sa. Zvláštny pocit, byť v práci a zároveň byť doma. Nikde nikoho. Policajné pásky ešte neexistovali. Nebolo čo ohraničovať. Nebolo koho pred kým chrániť. Krásny svet bez bulváru. Policajt zasalutoval, lebo nemohol vedieť, aká trojica to vystúpila zo služobného auta. Burger mu otrčil preukaz. Kriminálka. Chalan pokrčil plecom a zasalutoval. To nemusíš, aj my sme z ulice. Prestal salutovať. Môžete ísť aj bližšie. Všetci nechali autá tam za zatáčkou. Mávol rukou k lesnej ceste. To je naozaj výhra, zašomral Hanzel. Znovu nasadli a Kraus zvolil jemnú vychádzkovú rýchlosť. Už sa nemal kam ponáhľať. Ďalší policajt v uniforme. Burger znova použil preukaz. Tam sú vaši kolegovia z obvodu, ukázal medzi stromy. Kraus nasmeroval auto na kraj cesty, ďalej už prešli peši. Asfaltka sa skončila prudkým skokom a šliapali po hline. Burger sa postavil bokom a skúmal zem pod nohami. Hanzel sa postavil vedľa neho. Kraus neváhal a postavil sa aj on. Čo vidíš? Spýtal sa Burger po chvíli. Hanzelovi bolo jasné, že pokojne môže pozorovať aj hviezdy na oblohe, keby na obed nejaké bolo vidieť. Otázka nepatrila jemu. Burger zase skúšal učňa. Aj Kraus pochopil. Zem je suchá a tvrdá, už dávno nepršalo. Tých pár stôp po pneumatikách je nám na nič. Tie zaschnuté a stvrdnuté sú staré a tie nové sú rozjazdené a prachové. Nič tu neodlejeme, žiadne trasu nezaistíme. V poriadku, súhlasil Burger. Môžeme sledovať zem a dúfať, že nájdeme nejakú kaluž so starou dažďovou vodou a mäkkú hlinu. Ale ja to tu poznám. Viem, že tu nie sú výmole a zem tu pije. Žiadne kaluže nebudú. Hanzel sa zohol a ohmatal pôdu. Richard, ty si odtiaľto však? To. Tam na konci údolia som sa narodil a tu hore na sídlisku som vyrastal. Sem dolu do údolia chodím od malička. V tomto lese poznám každý strom. Tak nás veď, rozhodol Burger a prestal sa hrať s hrudkami hliny na kraji cesty. Boli suché a vzor pneumatiky nasvedčoval, že ich vytlačil lesný traktor. Boli príliš staré na to, aby ich zaujímali. Nebolo treba horského vodcu. Asfaltová cesta sa skončila, lesná cesta ich pustila iba kúsok a už tu stáli všetci z obvodnej správy. Náčelník taký, náčelník hentaký, zástupca, druhý zástupca, tretí, politický zástupca, ekonomický zástupca. V tých časoch bola vražda sviatkom a zlietli sa všetci funkcionári, aby im neskôr, keď sa vrah nenájde, nemohli nadriadení vyčítať nezáujem. Záujem bol veľký. Aj škody napáchané zbytočným dupaním po mieste činu. Všetci fajčili a pľuli na zem. Tam ukladali aj ohorky. Niektorí ich aj odfrčkovali. Burger im radom podal ruku, všetkých poznal. Všetci poznali jeho. Burgera poznal každý policajt v meste. Aj Hanzel im podal ruku. Hanzela poznal každý druhý policajt v meste. Toto je kolega Kraus, predstavil nováčika Burger. Aj Kraus im podal ruku. Z povinnosti gesto prijali. Krausa nepoznal nikto, ani hajzelbaby v meste. Aj sa tak k nemu zachovali. Otrčili mu chrbát a venovali sa iba Burgerovi. Tu medzi stromami pár krokov. Burger si vypočul úvodnú inštruktáž, potom kývol na Krausa a žmurkol na Hanzela.
Začali pracovať. Prvý išiel on, po pravici Kraus, naľavo Hanzel. Postupovali chodníčkom medzi stromami a sledovali zem, steblá trávy, konáriky, oblohu. Všetko. Postupovali pomaly a stále sa obzerali. Fotografovali očami. Pár krokov od chodníka ležala v tráve medzi stromami. Burger si ju premeral a okamžite pochopil, že majú malér. Čo videl, nebola obyčajná vražda. Bol to odkaz. Nechal mu ho vrah. Umelec, ktorý sa zabával. Dal si dosť práce náranžovať miesto činu. Naozaj sa bavil. A bude ich stáť veľa úsilia, kým ho dostanú. Trvalo mu 2 roky, kým úchyláka uštval a zatkol. Ustúpil a pustil Hanzela. Hanzel si ju premeral a iba si vzdychol. No do čerta aj s tým. Toto bude beh na dlhú trať. Hanzel ustúpil a pustil Krausa. Kraus si ju premeral a dosť dobre nechápal. Zdalo sa mu, že sa ocitol v nepodarenom filme. Dievča ležalo na chrbte, nohy malo vystreté a spojené, ruky vedľa tela. Poloha nenasvedčovala, že by bola znásilnená. Ležala skoro v pozore. Keby to neznelo nevhodne, Kraus by povedal, že celkom v pohode. Bola úplne nahá. Nemala ani reťazku, ani náušnice. Bola úplne holá, úplne ohlodaná. Čudné bolo, že bola biela. Vlastne skoro sivá. Normálne sivo-biela. A čudné mala aj chlpky vo hambí. Kraus zaostril, lebo sa mu nezdalo, že by chlpy mohli rásť takto navysoko. Zažmurkal, zaostril znova a pričupol si, lebo z toho uhla dobre nevidel. Odrazu pochopil. To neboli chlpy. Chlpy boli nižšie, ale na ich hornom okraji vyrastali poľné kvety. Kraus presunul pohľad vyššie a zdúpnel. Pravý prsník bol v poriadku, ale ľavý nie. Nebol vôbec. Namiesto ľavého prsníka jej z hrude vyrastala červená ruža. Mohutný kvet prekrýval odhalené prsné svalstvo. Nie celkom, lebo vysychal a stvrkol sa. Zahľadel sa ešte vyššie do tváre. Kraus vycúval, zvrtol sa, meravo prešiel medzi Burgerom a Hanzelom, zahol kúsok vedľa medzi stromy a oprel sa o mohutný buk. Zapálil si. Napriek tomu, že dobre vedel, ako Burger neznášal fajčiarov na mieste činu. Párkrát si zhlboka potiahol. Zo žalúdka sa mu ozvalo tlmené škvrk, škvrk, potom dum, dum a potom žblnk, žblnk. Ale nikto nič nepočul. Nikto si nič nevšimol a Kraus nutkanie úspešne potlačil. Cítil, že mu chrbát a čelo zalial pot a že je celý mokrý. Poutieral sa dlaňou a na oko pokojne fajčil. Čakal, kedy si ho nájde Burger. Našiel si ho veľmi rýchlo. Najprv sa poobzeral, či ich niekto nesleduje. Nesledoval. Každý mal dosť svojich starostí. Potom sa zahľadel na Krausa. Tváril sa spýtavo. Podozrievavo spýtavo. Si grcal? Nie. Čo ti je? Nič. Takto sa prejavuje nič? Kraus zaváhal. Vraždárovi je dosť ťažké klamať. Burgerovi najťažšie. Poď sem. Ukázal Burger bokom, aby zbytočne nepútali pozornosť. Kraus ho nasledoval medzi stromy hlbšie do lesa. Pričupli si na zvalený kameň. Ty nikdy nešabľuješ, začal Burger a ponúkol mu cigaretu. Nešabľoval som. Kraus odmietol pokrútením hlavy a ukázal mu svoju horiacu. Nadrapovalo ťa. Máš slzy v očiach. Nadrapovalo. Pripustil. Burger si tiež pripálil. O čo ide? Kraus nemal inú možnosť len povedať pravdu. Burgerovi klamať nemohol. Ani nechcel. Poznám ju. Tu zabitú? No, ako? No, tak dobre, nekompromisne ho zničil Burger. Ty si ju kedysi... Je to ešte horšie. Stále? Burger bol prekvapený, ale nehýkal. Zamyslel sa.
Zaujímavá informácia. Nebezpečná informácia, dodal po chvíli. Nebudeme to vyšetrovať sami. Spis bude mať vyšetrovateľ. Pošle ho na prokurátora. Zapoja sa aj naši kolegovia. Nedokončil a ticho fajčil. Kraus pochopil, čo sa mu snažil naznačiť. Neututláme to však? Neviem. Burger pokrčil plecami. Ak mám chrániť dobré meno oddelenia vražd, aj tvoje, musím vedieť pravdu. Musím sa ťa otvorene opýtať, či zistíme vaše kontakty. Nájdeme niečo, čo povedie k tebe? K tomuto tu? Bradov ukázal k miestu činu. Preboha živého. A tam si nemyslíš, že s tým mám niečo spoločné? Krausovo zdesenie bolo nefalšované, ale Burger bol voči citovým výlevom imúnny. Iba hodnotil fakty. Musím vedieť pravdu, inak ťa nemôžem chrániť a mám taký nepríjemný pocit, že asi budem musieť. Však? Kraus neodpovedal, pre zmenu pokrčil plecami on. Tak budem musieť. Chcel si byť istý Burger. Asi. Pripustil neochotne Kraus. Ako dobre ju poznáš? To sa nedá tu. Burger pochopil. Uprostred lesa naozaj nebolo vhodné miesto na citlivé otázky a ešte citlivejšie odpovede. Navyše ani nebol čas. Museli sa venovať obhliadke miesta činu. Máš pravdu. Teraz máme inú robotu. Potom sa porozprávame. Môžeš pomôcť s obhliadkou? Môžem, už to prešlo. Tak si zober pár chalanov z okresu a prezrite prístupové cesty. My o tom spravíme telo.